Neviem si 10. Potrebujem toto. Ešte mám rožky a sladkosti. Mami, nenakrájaš mi rožok? No, tak to je super. Čisto nové. Odkrojili sme z cien. Mandarinky voľnej 1 kg za 1,19 € a Pepsi Cola 2 A dneska nejdeme do družiny, lebo ani není. Máme iba 4 vyučovacie hodiny a je v škole Mikuláš. Čuďuš. Čuď už hnusné. Čuď. Ale toto však. No, tak to brzgajme. Však rádio stále mrnží. Aký Jožko? Čo nie, neviem. No. A prečo? Nepadaj. Mami, toto je tá šunka, neviem, jak sa volá. Nie morčacia, ale... Čo? Aká? Dobre. Je ten rožok už neviem. Ten si musím vedieť na chvíľku, ako máme 10 sekúnd.